Ahojte, vítam vás v mojej kuchyni. Dnes som si pre vás pripravila recept na pizzu z tenkého cesta. Tak čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať 500 g obyčajnej hladkej múky, budeme potrebovať olivový olej, kryštálový cukor, sušené droždie, soľ a 250 ml vody. To, čo budete potrebovať, to potom nájdete ešte aj na konci môjho videa, tak môžeme začať. Tak v prvom rade si pripravíme kvások. Z 250 ml vody si troška odlejeme. Do toho si pridáme lyžičku cukru a 2,5 lyžičky sušeného droždia. Dávajte si pozor, aby ste mali droždie jemné, lebo ja mám skúsenosti také, že keď sú väčšie hrúbky, tak to Boh vie, ako nevykysne. Zamiešame si to. Pridáme si do toho ešte troška múky. A necháme to tak pár minút. Nech sa to zaktivuje. Zatiaľ si zoberieme múku, do nej si pridáme 2 veľké lyžice olivového oleja. A do zbytnej vody, čo nám ostala, si dáme lyžičku soli. A zamiešame, nech sa nám to roztopí. Voda musí byť teplá, ale nie horúca, aby sme v podstate nezabili droždie. Tak a teraz si počkáme trocha, kým nám to droždie podkysne. Asi tak po 5 minútach máme kvások pripravený. Vylejeme ho tam. Predtým, ako začneme chytať cesto, si nezabudneme umyť ruky. Začneme to miesiť. A dolejeme si tam tú zbytnú vodu so soľou. No a teraz už len miesime. Ja tu mám pripravenú dosku, lebo ja mám radšej, keď si to začne miešať v miske a dokončím si to na doske. Aby sa mi to tak pekne všetko spojilo. Tak, teraz si to dáme na dosku a začneme to miesiť. Keď sa vám bude zdať, že to máte husté, tak si tam nedolievajte vodu proste. Ono sa to dá dokopy. Zasa nechcete mať cesto riedke. A navyše, keď ho domiesime, tak ja ešte namáčam vrch cesta vodou, aby sa nám nevytvorila kôrka. Keď vyskúšate tento recept, verte mi, bude lepší ako z pizzerie. A cesto sa vám bude určite páčiť. Trik je aj v tom, že to neskôr budeme vaľkať na kukuričnej krupici, takže ono to nepôjde
veľmi do výšky. A my si to vyvaľkáme na úplne tenko. Ako nebudeme to pol hodinu miestiť, tak aby sme mali také hladké cesto. Ja si myslím, že takto je to OK. Teraz si pôjdeme vrch namočiť do trocha teplou vodou. A takto spravené cesto si dáme späť do misy, zakryjeme utierkou a necháme odležať na teplom mieste 2 hodiny. Tak po 2 hodinách sme späť. Cesto máme krásne vykysnuté. Neviem, či som povedala predtým, ale z 500 gramov múky je na 2 pice. Budeme potrebovať kukuričnú krupicu, aby sa nám to nelepilo. Už múku obyčajnú nepoužívame. A teraz si cesto rozdelíme na 2 kusy. Pomočíme, aby sa nám to neprilepilo a začneme to vaľkať. Rozvaľkáme to, ako sa nám to najviac bude dať, lebo chceme, aby bola veľká. Snažíme sa to vyvaľkať do kruhu, lebo ja sa chystám rohy ešte poliť. Máme to úplne tenké. Ono potom ešte, keď naplníme kraje, tak si to môžeme roztiahnuť do oného. Ja som si tu pripravila syr, ktorý mám nakrájaný na kocky a ten v podstate budem dávať a zavierať do kraju. Lebo keď sa to upečie, tak je to chutnejší. Ako môže sa stať, že určitá časť syra vytečie do pici, ale s tým sa nič nepokazí. Tak teraz celú pizzu v podstate dookola obtočíme. Uistíme sa, že rohy máme popritlačané najlepšie, ako vieme. Ako som povedala, nebude vadiť, keď to vyjde na pizzu.
Teraz si to dochutíme každý podľa chutí. Ja mám pizza sos. Nice. To sa stáva, keď si prevrátite fľašku dole hlavou. Nedávame tam veľa toho, lebo neviem, čím to budete chcieť vyplniť, ale ja v podstate ešte aj v šunke, aj v ananase je dosť šťavy, tak nechceme to mať veľmi mokré. Teraz na spodok dám syr. Teraz som si pripravila šunku. Ako vravím, každý podľa chuti. Moja táto bude havajská. Tak ja si tam dám len šunku, ananás. Nie veľa. To sa vraví primerane. Asi tak. A ešte na vrch si dáme znova syr. Syr nikdy neuškodí, takže a ja ešte na vrch mám rada, keď sa pokorení. A takto pizzu si dáme upiecť. Keď to chcete piecť na pekáči, tak na pekáči, ale ja mám pizza stone, tak už to mám pripravené v rúre, tak ja si to dám na to a pečieme to na 230 stupňov 10 minút. Keď trubu máme zohriatu, si to naberieme. A teraz to šupneme do rúry. Pokiaľ sa nám pečie prvá pizza, si rýchlo spravíme druhú. To nezavadziam. Môžete si to vyhadzovať, môžete to naťahovať. Pre mňa je najlepšie to vlekať. Ako som povedala na prvej, rozvalikame najlepšie, ako sa nám dá. Dávame si pozor, aby sa nám neprilepil spodok. Sa to nedá valka, troška si to natiahneme. A zasa si začneme s plnením krajov. Takže syr na kocky si. Ako toto nevravím, že je niečo, čo musí byť, ale chcete byť vynaliezavejšie. Syr nikdy nepokazí chuť pice. Asi som si nenakrájala dosť. Zasa nehovorím, že to musí byť všade. Keď tak môžeme použiť ešte aj z tohto.
teraz zase si to dotiahneme do kolieska. Znova uistíme sa, že to máme popritlačené. A túto druhu ja naplním šunkou a šampiónmi. Ako som povedala, neveľa omáčky. Na spodok trocha syra. Znova šunka. A šampióny. My máme radi viacej šampiónov, takže môžete použiť čerstvé, alebo ja som použila z konzervy. Znova zbytok syra na vrch. Keďže mám 2 pice, tak už použijem všetok syra. A znova okoreníme. A teraz počkáme, kým sa nám spraví prvá. Po 10 minútach máme pizzu hotovú. Vyberieme a nasunieme druhú. Môžeme vidieť, aké je úplne tenunké cesto. A syr, aký máme pekný v rohu. Super. Toto je naša druhá. Táto je ešte horúca, tak sa pozrieme na túto, aké je cesto krásne, tenké. Tak dúfam, že môj recept sa vám páčil, budete subscribovať, budete lajkovať, budete komentovať, budete odporúčať a ďakujem za pozeranie. Čaute.